modlitba hýbe rukami, ktoré hýbu svetom. A keďže sa nedá stretávať, ešte stále je reštrikcia, tak sme urobili to, že každý jeden večer od pondelka do piatka, pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, od 19.00 do 20.30 sme si oddelili čas, aby sme boli spolu v modlitbách cez Zoom aplikáciu. Tak, ako ste zvyknutí z našich pondelňalších modlitieb, tak to, ten istý Zoom, ktorý som poslal mailom celému nášmu zboru, bude linkom na tieto modlitby. A pozrite sa spolu s nami, všetko máte na stránke www.slovozivota.sk, to nešušlem, ale tam, bez interpunkcií, slovozivota.sk, tam nájdete nádherným spôsobom všetko rozpísané. Máte to takisto priložené v maili, vy, ktorí ste súčasťou nášho zboru, ale všetci aj ostatní ako inšpirácia, aj keby ste sa nevedeli pripojiť možno každý večer na modlitby, tak tuto sú oblasti, za ktoré sa modlíme. V pondelok od 19.00 Zoom modlitebná na tému domáci zbor a duchovné prebudenie. Chceme sa modliť za tento zbor, chceme sa modliť za prebudenie na Slovensku. Chceme prosiť Pána, aby mocným spôsobom sa vylial aj v týchto časoch, aby cirkev nepospala. Chceme sa modliť za duchovnú bdelosť, za jednotu cirkvi, svetosť, učeníctvo, nadprirodzené vedenie pre rok 21 a mnoho iného. V utorok vás pozývame do modlitby na tému evangelizácia, misia a služba. Chceme sa modliť za evangelizácie osobné, evangelizácie na uliciach, evangelizácia mocov, za domáce skupiny, za misijné skupiny Slova života, takisto za službu núdznym a misiu. Máme niekoľko vzácnych ľudí, ktorí sa k nám pripoja na utorok, ktorí sa budú modliť za túto tému. V stredu sa chceme modliť za cirkev s veľkým C, chceme sa modliť za jednotu Božieho ľudu skrze Božieho ducha. Chceme sa modliť za autoritu a vplyv cirkvi. Chceme sa takisto prihovárať za rodiny, lebo rodiny sú základom spoločnosti i cirkvi. Za spasenie v rodinách. Určite to nemínte, pridajte sa k nám. Chceme hovoriť o odovzdávaní viery našim deťom. Chceme sa modliť za detskú službu a takisto za financie a potom za Izrael. Štvrtok, Slovensko, vláda a podnikatelia. A v piatok mládež, dorast, slobodný a vzťahy. A ak sa len trochu môžeš, pripoj sa každý večer, alebo aspoň ktorýkoľvek sa ti dá od 19.00 do 20.30. Každý deň sa modlíme. Lebo sme vyhlásili modlitebný a pôstny týždeň. Áno, čiže spolu s týmto sa budeme aj pôstiť s modlitbami a je na vás, je to osobná vec každého jedného, aký si zvolí pôst, ale my sme vyhlásili na celý náš zbor týždenný pôst zeleninový, zeleninového typu, Danielov pôst a vieme, že sa modlil, teda Daniel sa pôstil a modlila, chutného pokrmu neprišlo do jeho úst ani vína. Takže je to pôst, ktorý je na zelenine, na tekutinách a môžeš, alebo ak nemáš, máme na stránke nejaké materiály, ktoré si môžeš pozrieť, môžeš naštudovať. Určite ľudia, ktorí sú ženy, ktoré sú tehotné, im sa pôst neodporúča, takisto ľudia, ktorí majú cukrovku, treba byť tunak veľmi, treba konzultovať s lekármi, ale tehotné ženy a deti určite nie. A pokiaľ máte rôzne lieky predpísané, ktoré musíte užívať, po jedle a tak ďalej, samozrejme, my nejdeme robiť teraz závody v tom, čo jeme, čo nejeme. Je to vnútorná, je to niečo, čo odložím na stranu. Ako taký jemný príklad ti poviem, že keď máš jesť lieky po jedle, tak si nedáš rezeň so zemiakovým šalátom, ale dáš si strovu, dáš si pol rohlíka s maslom, zješ to. A
zaješ ten liek. Čiže rozumej tomu, o čom to je, že to nie je o drobčení. O, to som dal do úst, to som nedal a celá tvoja myseľ je len na tom, čo budem jesť, čo nebudem jesť, plánovaní, ako prežijem tieto dni, tieto týždne. Nie je to o tom, je to o tom, že dáme svoj čas Bohu a naše myšlienky idú k nemu a dávame na stranu všetko chutné a hľadáme jeho tvár a postíme sa. Zeleninový post vychádza z Daniela z 10. kapitoly, kde je napísané, že od verša 2, že žiadneho chleba chutného nejedol, ani mesa a víno nevošlo do jeho úst. A vtedy pozdvihol svoje oči a videl. Veríme, že keď sa postíme, keď si odriekame od toho, čo je radosťou pre nás. Všimni si, Pán Ježiš, keď vošiel do služby, tak sa postil. Keď bol na kríži, povedal, žízním. A ako by nám Pán chcel ukázať, že je dôležité disciplinovať naše telo a nedovoliť, aby naše telo vládlo nad nami. A tak Daniel, keď si ustanovil vo svojom srdci, keď si tak uvážil, tak je napísané, že keď pozdvihol svoje oči, tak zrazu videl zretelne, videl lepšie v duchovnom svete. Tak si myslím a očakávam, že počas tohto postu budete lepšie, zretelnejšie rozumieť Božím videniam a budeme lepšie víťaziť takisto v duchovnom zápase. Toto všetko nájdete na našej stránke. Môžeš si zvoliť post za oslobodenie zo závislosti, môžeš si zvoliť post za spasenie svojej rodiny, môžeš si zvoliť post za rozbehnutie firmy, ktorá niekde zabrzdila v bahnitých vodách pandémie, môžeš si dať špecifický post za uzdravenie, za plodnosť, za čokoľvek potrebuje. Lebo post zďaleka nemusí znamenáť, že budeš mať stále zimomriavky a cítiť Božú prítomnosť. A môžeš mať svoje zápasy, môžu sa toxíny vyplavovať z teba, môžeš mať bolesti hlavy. Nevzdaj sa, ak si si ustanovil, že budeš sa postiť 3 dni, tak povedz, Pane, daj mi milosť na 3 dni. Ak si si dal naozaj tých 7 dní od pondelka do nedele, povedz, Pane, daj mi milosť a daj mi lásku k brokolici a daj mi lásku k zelenine a pomôž mi, Pane, aby som tým obstal. Niektorí z vás si môžete dať iba tekutinový post na jeden deň. Niektorí z vás môžete vynechať jeden pokrm počas 7 dní, vždycky obed alebo večeru. Akokoľvek ti to súvisí s tými zdravotnými situáciami alebo aj pracovnými. Nie je tu o tom, aby sme urobili hladovku, aby sme si vydemonštrovali u Boha, že toto nám musíš urobiť, ale pôzd je naša túžba povedať, Pane, ty si prvý v našom živote. Hmm.